Čaute lidičky. Majiteľ si pozrel video, na to tie videá sú o komunikácii s majiteľom. Nemôže predsa tu čakať a že kedy to budete rozoberať a ja by som vám pozeral poza chrbty, nie že by nám to vadilo. To kopec ľudí vie povedať, že jednoducho boli prítomní pri rozoberaní svojej motorky a zvlášť, keď sa riešili povedzme nejaké problémy, že povedzme, že sme nejaký stroj robili, vyskytli sa problémy, vtedy obzvlášť som najradšej, keď to vieme hneď pri donesení nejak rozobrať, pokiaľ je to samozrejme možné, aby majiteľ videl a nedalo sa ani z jednej, ani z druhej strany odškriepiť. No, dobre, to som zabehol niekam inám. Proste, video si pozrel, ozval sa, má na opravu určitú vyhradenú čiastku, určitú vyhradenú čiastku a proste je otázka, že keby sme mali riešiť tie škrabance, ktoré som teda nasnímal, že či by proste to presiahlo veľmi tú jeho hraničnú čiastku. No tak reku, dobre, idem to premerať, takže ešte raz si dáme takto podrobnejší pohľad dovnútra do valcov. Toto bol ten jeden, kde boli nejaké tie škrkančeky. To máme, aby bolo jasné, tretí válec. Tu máme skoro nič. Pozrieme sa ešte takto z druhej strany. Tu je to fakt pekné a tu tiež, čo to tam máme, nejaké odlesky sú tam, ale to bude. Sa skúsim na to pozrieť aj takto z väčšej diaľky. To sú len odlesky. No, ja som si nastavil aj šupito na 75 a ideme sa na to pozrieť pomocou šupita, že ako sme na tom. No, teraz dokážem to takto nasnímať malý moment, skúsim si priblížiť, nech to vidíme lepšie. Meriam to, povedzme, že tak v polovičke pracovnej plochy. No, tu mi to ukazuje nejakú 1,5 stotinu nadmieru. Na 50-ke mám nastavený rozmer 75,00. Dobre, vylezem aj sem hore tesne na vrch, čo nám to povie. No, už sa opieram sa o rám so šupitom. Dobre, nejak sa musím troška nakloniť, ale sme stále takto pri vrchu. Čo nám to povie tu? No tu 500 nadmieru a to som skoro pri vrchu. No cítil som tam nejaké také pliecko, no vlastne som už opretý o ten nasadaný karbón. Dobre, pozrieme si to naprieč. A zase ideme z plnej hĺbky. No, tu máme 300 nadmieru a vytiahnem ho skoro von. No, chcem sa trafiť zase, aby som bol tak niekde, kde končia krúžky a tu máme 200 nadmieru. Takže tak nejak v tomto smere sme 5 nad. To je to najviac, čo som nameral. Dobre, ideme na válec číslo 2. Zase strčím ho, kam sa len dá. Do akej hĺbky sa dá. Nejaká. Dobre, niečo medzi stotinou a pol. Vyťahnem ho hore, no zase sa bijem tu na vrchu s rámom. Tak. A ideme, čo nám to povie. Počkať. Snažil som sa to zamerať dole. Krucí drátek, zase sa ten krám zaostruje niekam, kam človek nechce. No tu je to nejaké 200. Dobre. No. Ono sa to fakt veľmi špatne triafa a už som to niekoľkokrát vravel, že tá gulička, ktorá je na koncoch meradla, má určitý svoj rozmer a tou nezachytím, proste tu. Ak je tam drážka na vrchu od krúžku, tak tú šírku nezachytím.
No, ale toto tu sa mi podarilo. Nejaké 400 môžeme povedať. Takže ideme naprieč. Tri stotinky nadmieru. Zase idem hore. A stotinka nadmieru. Dobre. To máme na druhom, treťom válci. A dá sa povedať, na druhom válci škrkance prakticky nič. Na obidvoch válcoch stopy po honovaní by sme už hľadali márne. Hej, na obidvoch, no, vidíte, aj to šupito normálne vie spraviť taký, no, kvázi škrabanec, zanechať stopu. Hej, to sú, kde to je, hej, oceľová guliška na jednej strane, na druhej strane. Dobre, idem pretočiť motor do hornej úvrate s druhými dvoma válcami, s prvým a druhým, ale medzioperačne, stiahneme si to na normál, medzioperačne sa pozrieme na internet. Hej. Spýtal som sa Spýtal som sa na chate, aká je normálna spotreba oleja pri motore Honda CBR 1000RR SC57A. Dobre, jasne, oficiálna olejová kapacita. Začínal odtiaľto, budiš, fajn, ale našťastie normálna spotreba oleja technicky prevádzková. Krása v tomto zázraku je, že on vie prelustrovať neviem koľko z internetu, ale proste dá nejaké tie údaje, ktoré by sa mali proste opierať o to, čo sa na internete vyskytuje. Na internete je toho kopec. No. Honda býva tolerantná k určitému spaľovaniu oleja v motore Literbike. No, presné normálne číslo nie je oficiálne pevne dané v manuáli. Však jasné, reálne skúsenosti majiteľov. Nie je nutne oficiálny údaj výrobcu, samozrejme. Ľahšia spotreba, u niektorých spotreba nízka, zanedbateľná. Bežnejšie sa uvádza spotreba okolo 0,5 až 1 liter na 1000 km na starších alebo viac jazdených motoroch, najmä ak sa jazdí ostrým štýlom. No, dokonca niektorí technici považujú liter za akceptovateľné u výkonnej supersport motorky. No a ak je spotreba podstatne vyššia, viac ako liter na 500 až 800 km, alebo sa objavuje viditeľný modrý dym pri štarte akcelerácii, ten modrý dym pri štarte akcelerácii, to je veľmi dobrá kontrolka. Je to signál možného problému, napríklad opotrebované piesne krúžky tesnenia, malo by sa overiť v servise. No a kontrolujte hladinu oleja pri každej dlhšej jazde a doladte podľa potreby. No, takže asi tak, to máme z chaty. Teraz si otvoríme manuelu, čo nám vraví o rozmere válca. Cylinder, inner diameter 75 až 75,015, čiže od 0 do 1,5 stotiny. Do plusu je štandard, servisný limit je 15 stotín, čiže 1,5 desatiny do plusu. My sme tam na 5 stotinách. 5 stotín, čo som našiel maximálne, takže 75,05 a 75,15 je servisný limit. Takže doby sme mali. Čo sa týka vôľa, piesť, válec, to máme tu, cylinder, válec, piesť, vôľa, 2 stotiny až 5,5 stotiny. Limit desatina. No, ono je to zase také srandovné, že povolujú válec až 1,5 desatiny nadmieru, ale vôľa piesť válec maximálne desatina. No, pričom teda vonkajší rozmer piestu sa hýbe od 4 do 2 stotín podmieru. Takže keby sme mali, povedzme, piest 4 desatiny podmieru a válec sme tam namerali 5, no tak je to také, že sme naozaj veľmi tesne pred tou desatinou. Ale aby sme to vedeli, tak by sme to museli celé rozobrať. Aj to by bolo len vlastne na vrchu, tam, kde dobieha piestny krúžok. Na ostatných miestach
by sme boli na vôli nejakých 600, povedzme. Hej, takže čo vôbec není zle. Dobre, idem pretočiť motor tak, aby som dostal prvý a štvrtý válec do hornej úvrate, aby sme si fyzicky pozreli teda tie válce. Hej, a za chvíľku som nazad, pre vás to bude okamih. No, takže som nazad. Medzi tým som si pri vypnutom zázname stihol pozrieť v komunikácii, čo mi napísal majiteľ, spotreba oleja 0,5 litra na 2000 km. Takže podľa tamtoho igelitenta z chaty je to vlastne pri danom motore zanedbateľné. 0,5 litra na 2000 km, to je 4 litra, 2,5 deci na 1000 km. A to je ešte ťažko povedať, koľko z toho robia piesty, krúžky a koľko z toho povedzme robia gufera na ventiloch. No, uvidíme, o tom potom. Nejdem špekulovať. Takže stav prvého válca. Neciteľné, viditeľné, neciteľné. Štvrtý válec. Ledva niečo viditeľné a už to bož nie je cítiteľné. Štvrtý válec vzadu. Počkať. Skúsim nejak prechytiť. Potrebujem. Čo to je? Zase nejaký odlesk. Keď vypnem svetlo, čo to spraví? No, jasné, odlesk. Tu je nejaký. Niečo ale necítiť. A prvý válec. No, počkaj, musím si prejsť z druhej strany, lebo to už naozaj nemám šancu vidieť aj na obrazovku, aby som videl, čo snímam. Jo, popri tom ma napadá, dlho mi už nikto nepovedal, že mal by som si kúpiť kameru na čelo. Ako by som sa teraz asi tuto rýpal s takou kamerou na čele pomedzi rám, motor. Ja, dobre, nič vedľajšie. Takže nič, berem meradlo, ideme si pozrieť meradlo, ale niečo mi vraví, že krajné válce by mohli byť v stave o čosi lepšom ako stredné. Takže zase musím si naklopiť to a kuken. No, hádajú sa so mnou kábliky. Hej, Honda, nehádaj sa. A bude sa potvorka. No, dobre, skúsim to nejak obísť. Moment, zase priblíženie troška. Tak, skoro trojnásobné. To je až zbytočne moc. Furt sa tu niečo pletie. Kde som s merákom? Hop, to už som bol vysoko. Musím jedným očkom pozerať na merák a druhým očkom pozerať, kde vlastne som. No ale pri sám Bohu, tu je to stotinu podmieru. Idem hlbšie. No, tu som na nulovom rozmere. A keď to zoberiem naprieč, snad sa mi to podarí, na spodku 3/100 nadmieru a na vrchu tiež nejaké 3 nadmieru. No a prvý válec začneme naprieč. Budeme prieční, ako taký priečník. No, samozrejme sa zase ten krám nezaostri, kam chcem. Ty vole, toto snad není pravda. No, skúsime. Počkať, možno to mám príliš priblížené. Ešte kuken. Je tam nejaká maskota na snímači.
je tak umiestnený, že človek ho chytí rukou ani keď nechce. A ono, ako náhle je tam nejaká capka na tých snímačoch, tak už tento zázrak s tým má veľký problém. No, tuto máme nejakých 6 nad. A idem dole, do hĺbky. A tuto máme nejakých 5,5 nad. Zaujímavé, že v priečnom smere, dobre, prejdem si z druhej strany, lebo z tamtej to nemám šancu namerať. No, teraz, aby som sa tu hral na Houdiniho. No. Kade uvidíme rak. No, totálne nezaostrené, ale kokos. 2 pod. 100 pod. No dobre, to znamená, že nejakých, ja neviem, 6-7 stotín skrútené. Teraz je otázka, čo spôsobilo to skrútenie. Povolená je 10. A vôbec by ma neprekvapilo, keby to skrútenie po založení hlavy a dotiahnutí hlavy sa tak nejak bolo schopné zrovnať. Je zaujímavé, že naprieč je to viac ako dopredu. Človek by čakal, že takto to bude také, že rozbité, a ono, že nie. No a ešte sa pozrieme. No, to sú stopy od šupita. No, toto takisto. No, ale nejaké známky. No, nejaké známky, že by tu boli prasknuté vložky, lebo nepochybujem, že tento blok je robený rovnako ako to, čo teraz vložkujeme CBR 600. Môžete si pozrieť, je to na videu. Alebo som ho ešte nedal? Ešte som ho nedal, tak pardon. Ešte to nemáme hotové, tak rozmýšľam, či to dám len taký, že z priebehu roboty, alebo až keď finál. No, ale jednoducho blok je zase taký, že vyrobili najprv vložky a potom to obliali kartrami. Takže keď zoberete čiste, že vrchný karter do ruky, tak máte vlastne 5 súčastí v ruke. Potom si nenechajte ujsť, keď chcete vedieť, o čom teraz točím, tak z video z opravy motora CBR 600RR, ktorý robíme na 636, alebo tak nejak by to malo výsť, proste 2 mm overbore. No a tam to budete vidieť a vedieť, o čom točím. Takže dobre, toľko meranie tohto motora. A vidím to tak, že na základe fakticky len jeden taký troška väčší škrabanček na 3. válci, ktorý teda dal sa zachytiť nechtom. A zvyšok je taký, že dobre človek tam niečo vidí, ale nechtom to nezachytí. Nevidíme na piestnej krúžky, ako sú v drážkach, ale tá spotreba pol litra na 2000 km je na základe údajov dostupných z internetu, dá sa povedať, jedna z tých nižších. Takže OK. Nezistíme, nemáme zapnutú elektriku, ale myslím si, že niekde na začiatku, keď sme s ňou začínali, že som pozrel, aký je tam údaj proste na ťachometri. Takže nech sa páči, pozrieť tam. Dobre, ja si myslím, môj názor, spraviť tú hlavu, povymieňať tie guferka, dať tú hlavu nazad na vrch a myslím, že vymeniť olej, samozrejme olej filter, to akože bez debaty.
A myslím, že je úplne v pohode by tá mašina túto sezónu, minimálne túto sezónu, ešte mala poslúžiť. Majiteľ sa chystá nejakých 15 000 kilometrov na tom nabúchať, takže myslím, že z daného stavu, z ktorého teraz vychádzame, je to úplne v pohode a bez problémov. No. Tak samozrejme pri takomto jazdení sa môže stať všeličo. Hej. No, ale to vravel, že proste na záver sezóny už proste bolo blbnutie. Hej. Guma, ktorá už bola na odpis, tak bola odpísaná. No. Jo, a ešte, ak vám ušlo video predošle, keď sme to otvárali a neviete ho nájsť, tak teraz by sa už vám mala na obrazovke zobraziť proste nejaké to políčko, na ktoré keď kliknete, tak na to video by ste sa mali dostať. A nezabudnite dať like a odber. Dobre, sobotienka.